deti, volám sa Lili. Boli raz 3 prasiatka, nestačila im chatka. Chvostíkmi si krútili, veselo si spievali. My sme 3 bračekovci, kroch, kroch radi spievame. Od mala sme súrodenci, všade spolu kráčame. Vybrali sa do sveta spolu, išli lesom, no mali smolu. Stretli vlka, čo mal hlad, vraj by ich chcel hneď spapať. Bolo sa im treba chrániť, domčeky si hneď postaviť. Prvý z nich si domček staval, zo slamy ho hotový mal. Vlk však prišiel, fúkol silno, z domčeka nič nezostalo. Druhý mal dom drevený, pevnejší než slamený. Uchýlil aj brata svojho, no ani to nepomohlo. Fúkol vlk zas príliš silno, z domčeka nič nezostalo. Tretie malo domček pevný, no vlk bol už veľmi hladný. Behol vnuka komínom, popálil sa nad ohňom. Utekal a kričal veľmi, že zostane radšej hladný. A 3 šťastné prasiatka zamkli za ním hneď vrátka. Potom už len šťastne žili, o domček sa vždy starali. O domček sa vždy starali. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti nič neuniklo.